Dnešním hostem u kulatého stolu je MMA zápasník a vítěz zápasu století Attila Vek. Ahoj, zdravím vás, čaute. Ahoj. Otázka je teďka jasná, v jaký si formě, protože se blíží odveta století. Na jakej som forme? To je ako, že mám ešte 2 mesiace času na prípravu a vlastne myslím, že som na dobrej ceste. Vlastne tej príprave som nezmenil nič, dalo sa dokopy ten istý tým, čo som mal na prvý zápas od mentálneho kauča až môjim sparingom všetko, takže vlastne ide všetko podľa plánu a uvidíme, v jakej budem forme vlastne v deň zápasu. Ty jsi nedávno prozradil takovou specialitu a to, že si předtím použil věc, kterou bych nečekal, a to syntol. Syntol, presne, tak a to si nečaká, že? Ne, to jsem vůbec nečekal, protože to používají třeba kulturisti, že jo? No. A proč si to použil ty? A si to uveril. Počkej, a ty jsi to tam říkal vážně. Čo si sa zbláznil, veď syntol, víš, čo to majú? No ja to majú tí Rusi, čo majú také... To má bazooka arms, že jo? No jasne. No ja som si práve říkal. Nie, lebo ľudia pýtajú hovadiny, tak hovadiny odpoviem, nie? Veď pýtajú, že anabolik, tak jasne, syntol som si dal a ty si vidíš, uveril si. No právě, že oni se tě ptali na doping a ty si řekl, ne, doping ne, ale syntol jsem si dal. Ty jsi tam popisoval ještě, kolik si z toho dal, ty prostě 300 mg, jasně, no. Za mňa je ako, že zdravie je prvoradé a v živote by som nedal takú hovadinu, nie takú hovadinu, ale asi žiadnu hovadinu, nie ešte takú, takže videl som tie videá s tými bláznami, čo majú more. To je šílený, hlavně to by ti podle mě nějak nepomohlo, že to byla váha navíc zbytečná. Jasné, to je nejaký olej, alebo nevím čo, a to musia vyrezať, to je strašné, fuj. Ne. Je to fakt jako zdravý nebezpečný. Okay. No ale čím si Karol se překvapil před tím prvním zápasem, tak to byl ten poslední staredown, kde si nastoupil, sundal si to tričko, teď už žádný srandičky. Máš něco připraveného i teď? Akože nemám, to bolo tiež spontánne, lebo ja vlastne berem ten staredown, že akože dovtedy sme mali Carlosom, aj teraz sme mali už veľa staredownov, ale ten posledný staredown je ten najvzácnejší a najvážnejší a tam sa to vlastne ukáže, kto je jak pripravený. Ale ja si myslím, veľa ľudí hovorí, že tam sa to celé zlomilo aj u ňoho, že on vtedy bol, že úplne ináč nastavený, ale ja stále hovorím, že nie, my sme už pripravení na to, na tie staredowny a takto to môže hoci čo rozprávať, ale proste ja si myslím, že nebol ten zlomový bod, ten staredown, možno pre tých lajkov, by som povedal. No. Ty jsi už v předchozích několika rozhovorech zmiňoval to, že vlastně už nemáš ten sportovní cíl, že už je to často o tom biznisu, že když to dává biznisově smysl, takže do toho zápasu jdeš. Není to trošku demotivující pro ty fanoušky, když vlastně přiznávaš, že to je vlastně jenom kvůli těm penězům? No vůbec nie a není to hlavne, že kvôli tým peniazom, lebo tu sú viaceré faktory, že prečo som išiel do toho zápasu. Keby idem do toho zápasu kvôli peniazom, tak vlastne asi neurobím tú drinu, neidem makať na sebe tak, neodložím nejaké veci, čo by som nemal, nebudem venovať rodine čas, čo nevenujem teraz kvôli tej príprave, keď ide len o tých peniazoch. Ale vlastne sú tam faktory také vzácnejšie pre mňa, tým, že viem, že čo ten zápas mi dal a čo mi priniesol, to znamená, že bude historický moment, že bude to na jedene, to znamená, že to určite zapisujeme sa do histórie, že najväčší túr na histórii oktagonu a my máme tam hlavný zápas. V druhom rade mám teraz alebo nikdy možnosť titul oktagonu získať, teraz alebo nikdy, lebo ja by som nešiel žiadnym nejakým mladým matadorom, ktorý má nejaký cieľovedomý, ale Carlosa berem jak sebarovného súpera, ako dá poraziť, keď sa na ňom sa pripraví. Potom vlastne, aby som sa dal dokopy vlastne tým, že som naozaj 4 roky reálne nerobil nič, bol som opustený, tak ukázať sám sebe, že viem urobiť zase tú formu a samozrejme aj tie peniaze, ale mám vlastne môjho generálneho partnera Doxbet, to mi vlastne partnerov, ktorí mi pomôžu v tej príprave, aby som naozaj nemusel sústrediť na nič iné, ale na tie tréningy. Takže nie len o tie peniaze, ale samozrejme aj tie peniaze, lebo každý človek robí prečo? Pre peniaze, tak to by som klamal, že povedal, že nie, ale nie len za to určitě. Není to jenom o tom sportovním výkonu, ale taky o té show. Ten gala večer si ty lidi musí užít se vším všudy. Přemýšlel jsi nad tím nějak s týmem třeba, co by si mohl udělat, aby to bylo pro ty diváky ještě zajímavější, než třeba
ten zápas století předtím, před těma 5 lety? No neviem, akože samotný zápas nie, to ukáže vlastne tá situácia tam celé, to vyvinie takže nemám žiadnu predikciu, že jak to skončí, kto vyhrá, kto prehrá a sam to ukáže tam, ale určite chcem tam mať Rytmusa, ako ma prevádza do klietky, to je pre mňa veľká česť, pre fanúšikov určite veľký zážitok a hlavne ešte taký štadión tam a keď bude tam spievať, takže repovať, takže to je myslím, že veľká vec a za mňa asi toto a možno Carlos tam vymyslí niečo, že dojde tam na slonovi alebo niečo. No. Jak vy ste sa seznámili s Rytmusem? Rytmusom sme sa zoznámili tam, že mali sme spoločného kamaráta, vlastne on myslím, že prvýkrát bol v Thajsku, keď zacítil, že začumil do tých bojových športov, začal tam chodiť trénovať a potom došiel domov, mali sme spoločného kamoša, ktorý nás zoznámil a došiel ku mne na tréning, to bolo nejakých neviem, 6 rokov, 7 rokov dozadu a začal som ho trénovať, tam sme sa pokecali a sadli sme si a odtedy sme kamoši. Carlos, poslední vlastně zápasy, co prohrál, jak bylo s Pirátem a s Patrikem Kinclem. Je něco, co si z těchto zápasů ty můžeš vzít do svých přípravy? No určite, že áno, aj z tých, čo vyhral, aj prehral, takže celý čas, keď on zápasil, tak som ho čítal, takže mám veľmi dobrého načítaného a samozrejme uvidíme, že ako mám načítaného v tom Edenu, či mi to vlastne, dobre som ho navnímal a samozrejme, že Carlos, vnímam ho tak, že má dve formy, to znamená, že bude do zápasu, že úplne, že je bez chýba, proste zdemoluje toho súpera suverénne, že hodí ho dole na zem, kontroluje ho, ukončí, alebo druhá varianta, že robí tam strašne veľa chýb. Napríklad, že osprostí sa, ide do nejakej prestreliek, potom sústredí sa na ten stand-up, čo by nemal sústrediť. A proste tak dopadne na to, že zle, že bude tam, že veľmi dobre fokusovaný, alebo že strašne veľa chýb. Teraz akože rátam s tým, že on dojde teraz, že čo najlepšej forme, lebo nemá čo stratiť a ja budem na ňo pripravovať sa tak, aké by som s ním nemal ten zápas a určite tam očakávam najsilnejšieho Carlosa doteraz. Pirát je teďka v Survivoru, stíháš to sledovať? Akože stíham, niektoré časti pozerám, ale priznám sa, že nevidel som to všetky, ale som určite jeho fanúšik a u nás to je vlastne na Vojo, tu máte aj v telke, aj na Vojo. A víc ľudí to sleduje. No, tak, presne tak. Takže to je zameraná viacej, myslím, na český trh, ten Survivor, ako u nás na Slovensku, ale kvôli Pirátovi to pozerám a nejaké časti som videl určite. Je to něco, do čeho by si taky šel? Ja som bol tam akože, môžem povedať, že pozvaný už 4-krát, raz do Maďarska, 3-krát sem a možno, že by som povedal, možno, že aj Piráty šiel za mňa. No. Ale neviem, či by som tam išiel. Niekde ma to láka, niekde ma to neláka kvôli tej rodine, kvôli nejakým veciam tam, že rozmýšľam, či to mám zapotreby, nemám zapotreby, vyskúšal by som to, aj by som to nevyskúšal, kto by sa tam natrápil. Také ťažké to je. Tak a teraz by som ešte veľa s tým stratil, keby som išiel, lebo strašne veľa času by mi to zežralo a veľa vecí by mi odletelo. Ale napríklad, keby mi začínala tá moja hviezdička zhasínať, tak možno by bolo dobré ísť tam, aby to znova zapáliť. Takže akože biznisového hľadiska možno, že niekedy, keď budem ešte zaujímavý za pár rokov, by som tam išiel, ale uvidíme, nepoviem, že nie, nepoviem, že áno. Odveta století, jak jsi zmiňoval, je důležitý, že to bude na tom fotbalovém stadionu. Doteď největší turnaj, co Octagon měl, sice teď už ohlásil větší ve Frankfurtu, ale uvidíme, kolik tam bude lidí. Každopádně je to pro tebe teď a tady? Nedej bože, kdyby se někdo zranil, ty nebo Carlos, a bylo by to veľký zranění, že by ten zápas mohl být za rok. Šel by si do toho? Absolvoval by si znova tú prípravu? Asi áno, lebo ja som vlastne hovoril, že jediný človekom, s kým by som vyšiel, to je Carlos a tak sa to aj dopadlo, lebo vedel som, že tá odveta niekedy dojde a došlo to za 4 roky a možno, že ja som povedal, že keď aj za 10 rokov, tak aj vtedy bude zaujímavý ten zápas, takže asi áno, keby bude nejaká iná možnosť, určite by som nepovedal, že zavriem si dvere a už kašlem na to. Ale proste stále budem mať ten cieľ, aspoň, že dám sa dokopy, dám sa do formy a vlastne si predstavujem, stále prežívam tú moju cestu, keď som išiel tam. No a ty si říkal, vyhraješ titul, co bude potom s titulem? Ty vyhraješ a říkal si... Budem sa tešiť. Jediný smysl ti dává Carlos, tak co další vyzývatelé, co by chtěli ten titul?
Veď ja im potom môžem pustiť, akože ja to budem mať doma odložené, vyložené, môj cieľ som splnil, ale to neznamená, že aby som to chcel obhájiť alebo takto. Ja získal som ten titul, ale keď to už potom nemám záujem to obhájiť alebo takto, tak by som to pustil a niekto by mohol bojovať pre to. No čestne, neťahal by som niekoho za nos, že počkajte, ma som zranený alebo takto. Mojím cieľom by som bol, že získam ten titul, mám ten titul a to je vybavené. Takže to je za mňa tak, že kto získa ten titul a aj tak, keď niekto obhájí to veľakrát, dojde ten čas, keď už je problém a zoberú mu ten titul. Cítíš nějaký mnohem větší tlak než u toho prvního zápasu, když je to odveta? Menej. Míň? Už jsi jako víc vyklidněnej tím, že už víš, že se to jednou vyhrál proti němu? Nie, to vôbec nie to, ale tým, že vtedy keď som mal prvý zápas, tak naozaj išlo o veľa. Oveľa išlo aj na strane u mňa a na strane u jeho, že vlastne vedel som, že ktorý z nás, keď vyhrá ten zápas, tak bude najväčší kaper v československej MMA a hlavne pre tých bežných ľudí. Takže tak to aj stalo, ja som vyhral ten zápas. A vlastne teraz vôbec nemám žiadne obavy, že proste keď vyhrám ten zápas, tak to potvrdí, že vlastne som lepší fighter a keď náhodou prehrám ten zápas, lebo samozrejme ja stále mám variantu A aj B, tak proste to patrí k tomu športu a možno, že môžeme rozprávať o trojke alebo niečo. Takže bys to připoušťal. No ja nemám vôbec, že také, ja to úplne zjednoduším v hlave, nebudem tu tárať niečo, že samozrejme idem tam, prehrám, aby bola trojka, aby som zarobil peniaze, to vôbec nie, lebo tam už by ma to nebavilo, že zase akože ísť do toho, makať a to mám už iné ciele, mám iné priority, rodina, chcem si užívať ten život, takže mi to akože nechýba, poviem na rovinu, ale keby náhodou tomu došlo, tak asi by som sa obetoval ešte k tomu, ale to asi je otázka po zápase. Ty jsi zmiňoval, že ten zápas století ti vlastně otevřel oči v tom, že to je showbusiness, že to není jenom o tom sportu, že to je... No neotvoril mi oči, ale otvorili mi dvere. To znamená, že vlastne, ale to musíme povedať, že ja som dostal ten kľúč, vlastne zlatý kľúč, čo som už hovoril aj viackrát a ja som musel potvárať tie dvere a ja som musel vychodiť tie cesty, takže to nie je, že som vyhral ten zápas a potom čo mohol som, že vyhrať ten zápas, sadnúť si a čakať. A kde by som bol? Niekde. Využil som to a to je moja šikovnosť. Takže to je mojou šikovnosťou som sa dostal tam, kde som. Takže to nie je tak, že keď niečo som vyhral a proste som dostal všetko do huby zadarmo. Nie, ja som to musel vytrpieť, využiť to, proste strašne veľa som obetoval za to, aby som bol tam, kde som, takže ja nikomu nie som dlžný a to, že som dostal tú možnosť tým Carlosom, som musel ja poraziť. To, že som dostal tú možnosť, ďakujem za to Oktagonu, ďakujem, že to bolo vypromované voči Carlosovi, preto aj rešpektujem, lebo preto bol to zaujímavý zápas, ale kto ho musel poraziť? Ja. Takže vlastne ten samotný celok berem ja na seba, takže ľudia môžu hocičo rozprávať. A když by si měl vybrat, jestli ten sportovní úspěch, anebo ten finanční, protože ono to spolu souvisí. Ten finanční úspěch máš právě díky tomu, že jsi sportovně úspěšný. Tak ale co je pro tebe víc, co prioritizuješ? Jestli vlastně jsi vděčný za to, že je to věc, která ti uživí, dobře ti uživí, že si máš na nějaký poměry, anebo jestli vlastně jsi vděčný za to, že jsi zapsaný jako nějaká legenda sportovní. No ale čo ma uživí? Športovná vec, sport ma neuživí. Šport ma nikdy neuživil, šport môžem povedať, že čo som zarobil za zápas, to sú nejaké vreckové peniaze, že môžem ísť na večeru a môžem ísť na jednu dovolenku a to je celé. Takže čo ma živí, to sú moje partnery, moje reklamy a vlastne čo robím tie spolupráce, to je moje živobytie a vlastne ale k tomu som sa musel dostať tým, že musel som dosiahnuť, čo som dosiahol. Takže vlastne samozrejme, že každý jeden by to robil, keby mohol, ale samozrejme to nie je len tak, že lebo každý by to robil, keby je to také jednoduché. Takže z tých samotných zápasov človek nemá šancu, aby žil jak kaper alebo jak král, ale proste o tých partneroch to ide. A byl teda ten zlom po tom zápasu století? Jasné. A do té doby, než vlastně přišel ten zápas, tak co ti živilo? Akože mal som partnerov, mal som toto, ale určite som mal po zápase viacej možností na výber situácií, proste tých firiem a toto. A hlavne, že mám takú, ja mám takú hubu, že proste ja viem rozprávať, viem otvoriť tie ústa, viem za tým ísť, čo chcem, takže proste ja nečakám na to, že otvorím si pusinku a ho hádzajú ma cukríky. Takže čo ja chcem, otvorím huby, idem za tým. Takže preto hovorím stále, že veľa ľudí
môže na mňa kýdať, alebo hoci čo, že ja Tylka má ľahké, lebo koľko partnerov má toto, ale ty prečo nemáš? To je len taká protiotázka, ty prečo nemáš? A ty tam máš možnosť a ty to môžeš získať, ale čo myslíš, že idú za tebou a dajú ti, ja musím ísť a takisto musím nejakým štýlom to dohodnúť, vypracovať, aby sa so mnou spolupracovali, takže toto nie je také, že jednoduchá vec, ale to je ale tiež tvrdá drina a nemá to každý, vieš. My jsme to řešili tady s několika olympionikama, co získali právě medaily na olympiádě a ty říkali, jakože někdo přizná, že to klidně nevyužil ten úspěch. No že jedna věc je získat tu medaili a pak to využít biznesově, že to není vůbec jednoduché. A to je hlavne že show business, lebo mne vyprávali, že Attila má jeden zápas s Carlosom a hneď toto, o čom vyprávate? Ja mám 44 zápasov, čo Carlos teraz, kým som ja 5 rokov doma sedel, tak on ma dobehol, teraz mám presne 44 zápasov. Ste stejne starý dokonca. No jasné, a to je moja šikovnosť, že ja som to vedel predať, že ja som to vedel, lebo mohol som, ja hovorím, že doma sedieť a čakať, čo by som mal nič, ale ja som cieľovedomý človek a čo chcem dosiahnem a idem za tým stále za mojimi snami a čo chcem, tak idem za tým a to je celé. Takže vlastne tí ľudia, ktorí nevedia, tak nech sú ticho a nech sú naštvaní na seba. Je pravda, že vlastně sportovně je titul v Bellatoru možná jako větší úspěch, ale možná. Určitě. No, ale druhá najväčšia svetová organizácia, ale vieš, kedy v tej dobe, keď sa ešte do Ameriky sa nedostávalo, že proste ja som bol prvý, môžem povedať, že Českoslovák, keď som sa dostal do Ameriky po Carlosovej, ale Carlosa neberiem, lebo Carlos vtedy v tej dobe žil v Anglicku a tým pádom ľahšie sa dostal do UFC, on nežil v Čechách a dostal sa tam a ja som bol človek z Gabčíkova more, čo je 5000 členová dedina, už je akože mesto a ja som sa dostal do Ameriky, takže to je iný rozdiel a teraz je to úplne iné, tým, že ten šport je iná komunita, iná populácia, už je tam ľahšie dostať, jak v tej dobe, vieš, že proste to je úplne niečo iný svet teraz. Ten Octagon to strašne zmenil, že? Když si vyhrál ten titul, tak o tom psali sportovní weby. Nie, že aj titul, ale Octagon došiel vlastne na scénu a urobil tu obrat originálny, že vlastne vyšla prvá výzva, dali to do telky, proste ľudia to vnímali, už to neodsudzovali, že to nie sú šibnutí, nie sú jak psi, len sa máruje, sú normálni ľudia a proste už je to normálne, že udalosť, že idete na Octagon a ide tam rodina. Decko, otec, maminka, tešia sa babička a normálne idú na kultúrnu udalosť. Takže je to super. Bellator je druhá nejlepší organizace na světě, co se týče MMA. Měl si někdy nabídku nebo snažili se tě přetáhnout i z UFC? Áno, keď mi skončil kontrakt vlastne Bellatore, tak som mal ponuku UFC a KSV a dostal som lepšiu ponuku KSV, tak som išiel tam tým, že som mal tam už predtým zápas. Videl som, že do čoho idem, je to bližšie a išiel som tam, som vybral. A tak asi ono UFC tenkrát asi nebylo ještě na takový úrovni jako dneska. Lebo došiel Conor a on to urobil. Vlastne celé. Takže to bylo ještě předtím, než to takhle vystřelilo. No jasné, to bol rok 2013, 14. Jo. Takže to taky byla ještě úplně jiná organizace než teď. Ty podmínky asi byly taky jiný, že jo? Jasné. Když říkáš, že si dostal lepší nabídku z KSV. Áno, a dvojnásobok som dostal vtedy, jak mi dali. Takže v tej dobe to bolo, že úplne iné. Ale ty si taky zmiňoval v jednom rozhovoru, že dneska by ses rozhodl trochu jinak. Kdyby ta nabídka přišla stejně z UFC, že? No asi nie. Práve, že nie. Pýtajú ma, že niečo by som si zmenil v živote, alebo to nezmenil by som, lebo nebol by som tu, kde som. A som spokojný, šťastný človek, takže asi nezmenil by som. Ale akože ani by som neľutoval, že by som tam bol, že v UFC, ako môžem povedať, že v tej dobe prvý Slovák, lebo to niečo by som z toho určite by som vyťažil, tým, že aký som, viem, že aký som, ale to neľutujem. V životě by si nic nezměnil, ale co se týče pravidel MMA, změnil by si něco? Hodně se řeší to schazování, taky pravidla přímo při zápase. Áno, akože to házovanie môže, áno, ale to je stále tak, lebo ja sadzujem tiež veľa, ale neodvodňujem. Ja nikdy neodvodňujem, ja neviem, že jak treba odvodňovať a vlastne stále viem, že mám tú moju váhu a idem dole prirodzene, proste s dietou, tréningami a takto a proste na druhý deň mám o 2 kg viacej. Takže nejdeš takový ty sauny nebo vany. Akože idem ten posledný deň nejaké, ale 2-3 kila. Takže nejdem, že 15 kg. Ne, ako Carlos. Nie. Ale on zase pozná to svoje telo. Neodsudzujem ho, je kulturista bývalý, takže vie, že jak to funguje. Vie, že vytrpí len jeden deň a je to naspäť, ale to každému jak to vyhovuje.
ja by som sa bál o sebe, že takéto veci robiť, ale možno, že keby vyskúšam, by to mu zapáčilo, ale neskúšal som to ani nechcem už teraz určitě. Neriešim. A co se týče samotných pravidel při zápase, řeší se třeba kolena, když je soupeř na zemi, lokty, ja poviem 12, na rovinu, 6. že normálne, keby sa pýta, že aké sú pravidla, neviem. Že reálne pravidlá, že čo sa boduje viacej, čo je toto. Spíš lebo něco, co je zakázaný, jo? Áno, veď jasné, určite, že by som zakázal. Veď tie lakte, nie to sú, ale to sú tiež zakázané, ale tie stompy sú také, ja napríklad puškyky na koleno, také frontálne klopy by som zakázal, lebo to sú také, že už nešportové chovania, tam sú naozaj, že to je čisté zranenie. Keby niekto kopne takto frontálne na koleno, vyláme ti koleno, čo má z toho ten človek rok pauzu, takže to je také škaredé, by som povedal. A ostatné by som možno aj nechal. Už tady padla ta olympiáda. Myslíš si, že by MMA mělo být na olympiádě? Je to něco, co by tě lákalo? No ja si myslím, že áno, lebo je to veľmi atraktívny šport a hlavne sú veľmi veľa šikovných amatérnych zápasníkov a tým, že je to miešané bojové umenie, takže tí športovci by tam našli to svoje, je tam box, kickbox, jiu-jitsu, wrestling, všetko a keď sa to spojí a naozaj je to šport, ktorý na čo sa dá pozerať. Takže je to bojový šport a za mňa je to krásny šport a určite by tam mal miesto mať a inú podporu by mala aj z celého sveta, aj štátu, keď je to olympijský šport. Jo, takže by to mělo výhodu i pro ty samotný sportovce, no jasné, protože přes olympijský výbor. Tým, že nie sme olympijský šport, tak každý to tak aj na to pozerá. Takže ja som bol, keď som vyhral s Carlosom zápasom, získal cenu športovec roka, čo nikto nezískal nikdy ako od divácka anketa, ale neolympijský šport. To sa ešte ani nestalo v histórii, ja som to získal, takže to je pre mňa veľká česť, ale to by bolo niečo úplne iné, že keby sa dostane na olympiádu, takže dúfam, že raz sa tam dostane. To, co jsi zmiňoval, bez pochyby je pravda to, že ten sport je velmi oblíbený. Můžeme vidět i to, že roste to přesně, vzniká spousta nových organizací, i takových trošku někdy bizarních. Byl jsi se někdy podívat na gala večeru Clash of the Stars? Nebol som, ale kúkam. Koukáš na to? No jasné, kúkam to, lebo ja sa za to nehambím, aj to pozerám, lebo ja to berem ako show. Ja to neberem vôbec, že akože tie výkony tých samotných aktérov, to neberem, že nie je to spoločné s bojovým športom, ale berem okolo toho tej šaškárne, že vlastne tie stardowny, tie nástupovky a toto a ľudí, ako bavia sa tam a takto a proste ja si myslím, že nikoho tam nebaví ten samotný vlastne zápas, a môžeme to povedať, že zápas, alebo čo to je. Ale čo je okolo toho, ten efekty, show, to není, ja za mňa to není vôbec konkurencia Octagonu, lebo tam keby idú, že profesionálni zápasníci, tak by to nekúkal toľko ľudí, aké by idú títo vandráci. Takže vlastne takú dobu žijeme, hovoria ľudia, že to je už strašné, jak to môžu robiť toto, ale kúkajú to. No ale ako už tam prosekujú, že i nejakí profi zápasníci. Áno, ale OK, ale to nikdy nepribije profesionálnu scénu. Aj tak tí ľudia idú tam kvôli tým šlochavcom, že neidú tam kvôli tým profesionálom. Takže to je tak. Kvůli tomu bizáru. Přesně. Jasné. No, teď něco možná vlastně mezi tou show a zároveň i tím sportovním výkonem, co se chystá, že boxerský zápas Jake Paul versus Mike Tyson. Na koho by si sadil? Ja by som sadil asi na Jake Paula, ale ja si myslím, že keď to bude ten zápas. Je ten zápas. Jo? Má být, no. No, tak ja si myslím, že ten zápas bude remízový. Tým, že keď to ustojí jeden a druhý, tak to dajú remízu, nedajú to vyhrať jednému alebo druhému. To je to isté, jak bol Roy Jones a Mike Tyson. S tým teď bol tiež remízový. Lebo ja si myslím, že to je také, že nechce to nikto, aby Mike Tyson prehral, že je starší, úcta, legenda, toto. Lebo ten Jake Paul by sa, možno že aj sám by sa cítil, že ako že porazil Mikea Tysona, ale akože o 30 rokov starší a takto. A na druhej strane Mike Tyson, podľa mňa ten Jake Paul by ustojí ho akože aj kondične, aj takto, takže i za mňa je to dopredu dohodnuté a je to remízový zápas. Takže myslíš, že to opravdu jako po té sportovní stránce nebude mít takovou váhu? Ja si myslím, že nie. Takže spíš tá show. No, lebo ja keby naozaj vidím, že Jake Paul knockouté Mikea Tysona, tak by som bol smutný.
ako normálne bežný človek a divák, že by som bol ľúto a povedal by som, že Dick tento more starého deda v dobie, samozrejme, že legenda, o tom nevyprávajme, ale nejakú česť a rešpekt musíme mať tým ľuďom, že proste, že by som nemal srdce ho byť, akože reálne, že by som ináč na ňo pozerám, na toho človeka. Je to inšpiratívny, je to legenda, akože v tom športe inšpiratívny, nie je bežnom živote, lebo to je divý človek. Ale proste je to čest s ním stáť v ringu a neviem, že či by som ho chcel akože, že či je to taká frajerina ho dobiť teraz, jak je, keď je niekto, vieš, 30-ročný gáďo. Je pravda, že tam ta finanční motivace musela být velká, protože to bude na Netflixu. Takže ty tomu museli zaplatit. Na Netflixu to bude. Takže každý, jo, živě. Každý, kdo má předplatný Netflix, tak to může sledovat na Netflixu. To znamená, jo, poprvé to takhle bude. Ty kokso. No, takže ty do toho museli poslat strašný prachy. Ty jo, no jasné. To bude stadion pro 80 000 lidí. Ty jo, ale... No. To celý svet bude kúkať. To bude, no. No vidíte, takže Jake Paul to urobil niečo neuveriteľné. Ale to je jeden z mála, takisto ako Conor McGregor, Jake Paul, to sú málo ľudí a úspešní a šikovní. No, a môže hoci kto na nich vyprať, hocičo. Přesně ten Conor, jak si zmínil, jak změnil UFC, tak myslíš, že se ještě vrátí? Furt se spekuluje, kdy bude ten zápas. Spekuluje, ja nevím, že čo má v hlave, akože keď sa vráti, určite nevráti sa kvôli peniazom. Lebo tie peniaze má úplne inde. Vrátil by sa tomu, že aby ukázal sám sebe, že možno, že má na to. Vrátil by sa na to, že aby rozprával zase o ňom, akože fighter, kvôli tým highlightom, kvôli tým tomu. Ale už podľa mňa to je ťažké aj pre ňoho tým, že má už 4 deti, myslím, nie? 4 deti má. No on furt ta jeho manželka vidím, furt, že to rodia jak zajíce more. Takže 4 deti má, proste podľa mňa má komfortný život, má vysnívaný svoj život, že proste milionára, neviem, či to má zapotreby a zase už povedzme, že ten jeho loď už odišiel. Já jsem viděl zajímavý rozhovor s Ivanem Buchingerem, kde on popisoval, když měl zápas s Conorem McGregorem, že říká, že to byl jediný zápasník, který se mu dostal fakt do hlavy. Že když nastupoval do té klece, tak prostě tam nešel vyhrát, že to bylo poprvé, že jako nevěděl, co vlastně dělá. Ja som deň predtým rozprával s ním, keď bol ten Serdal, a ja som mu hovoril, že ty, čo sa bojíš, veď on je dostratý, preto do teba skáče, more, dobiješ ho. Kúkal som to potom našeho chudáka, toto likvidoval, ale nevadí, ale vidíte, Ivan Buchinger išiel s Conorom McGregorom, keby ja mám zápas s Conorom McGregorom, do dneska z toho žijem. Takže tuto poviem, že tam je ten rozdiel medzi nami s niektorými fightermi, že proste on nevie využiť vlastne tú svoje meno, alebo svoj čas, alebo svoje niečo, lebo ja ho hneď by som riešil, keby ja mám zápas s McGregorom, tak aj svoju angličtinu, už na ďalší rok som tam v Írsku a vedľa neho sedím v Bentley alebo Rolls-Royce. S tú moju povahu. Takže by som išiel za tým, čo som chcel dosiahnuť. Takže to je asi ten rozdiel medzi niektorými ľuďmi. A tohle to, co zmiňoval Ivan, že se mu Conor dostal do hlavy, já vím, že ty si takový v pohodě, Carlos, ať si říká, co si říká, tak se ti nedostane do hlavy. Ale stalo se ti to někdy v kariéře, když jsi byl třeba mladší? Nie, vôbec. Nikdy. Je to úplne jedno, co ten druhý říká? Áno, úplne jedno, lebo vlastne poznám sám seba, viem, že čo chcem ja a ja hovorím, že ja mám v hlave úplne jednoduché myšlienky, čo je funkčné myšlienky a tým pádom tam sa to všetko ukáže. Môže hoci čo vyprávať, proste tam v klietke je to úplne niečo iné a tam sa to ukáže všetko. Čo je okolo toho, to je len humbuk a halabajka, to len berem tak, že jasné. Teď jsme tady probírali několik mediálně zajímavých zápasů, ale možná ten sportovně nejzajímavější pro nás Čechy bude Jirka Procházka. Teďka UFC 300. Určite. Jak to vidíš, ten zápas? No nebudem mať Jirko akože úplne ľahkú robotu. Teraz som si mal ten čest trénovať, je úplne prichystaný, nastavený, blázen. Je fakt, že človek, kde je, tak tam patrí. Naozaj, zaslúžene. Je úplne inde. A dávali mi také otázky, že pohrali by si Procházku a takéto, neviem, pýtajte sa také hovadiny, veď gáčo by ma dobili jak psa, lebo to je neporovnateľné, máme veľa ročné rozdiely, úplne inde je všade, takže to sa nedá ani porovnať. Ale zase na druhej strane je tam Rakič, ktorý mal zápas pred 2 rokmi, nejaké zranenie mal a toto a teraz 2 roky len makal, trénoval, není zlý, ja som s ním trénoval aj viackrát, on je väčšinou taký stand-up fighter, má veľmi dobrý stand-up, ale za mňa je favorit samozrejme Jirka, ja mu fandím určite, aj keď Rakič je môj dobrý kamarát aj známy, ale vlastne tam
niekedy Jirko je taký, že v riskantnom situácii, že má dole tie ruky a proste keď dostane ten úder, tak nahecuje sa, proste toho človeka chce, aby išiel doňho a Rakič je dobrý v stand-upe, naozaj má dlhé údery, presné údery, toto, tak aby tam neostala náhodou nejaká chyba, že dostane nejaký úder a potom by tam caplo, že sadlo by tam nejaký ďalší úder, takže uvidíme. Som strašne zvedavý na ten zápas a nech vyhrá ten lepší a hlavně nech sú zdraví po zápase. U jeho posledního zápasu se hodně řešilo to, jestli to nebylo ukončený moc brzo. Jestli si na to vzpomínáš, jak mu Pereira dal KO. Jaký to bylo za tebe z pozice toho bojovníka? Bylo to moc brzo, nebo bys to taky takhle ukončil? Brzo, nebrzo. To je také, že veď Jirka sám povedal, že uznal to, že bolo OK. Asi potom už bolo tak, že Jirka bol troška už chytený naozaj, keď už padol a potom už Pereira by už neurobil chybu, že proste by na ňo sadol, aby už ho vlastne podľa mňa rozbomboval, ale to presne tak, že Jirko, to už je také, že keby bolo, čo bolo. Proste to ukončili, koniec, ale ja si myslím, že bolo to akože OK. No, více teďka řeší to zdraví těch bojovníků. Jasné. A Viktor Pešta nám tady vyprávěl, že několikrát dostal KO a stalo se mu třeba, když dostal na tréninku, tak vyšel z tréninku a teď nevěděl, kde má auto. Prostě takhle ho to vyplo. Že se mu to stalo, bylo to v Americe, prostě tam v gymu, vyšel a teď najednou nevěděl, kde ho má. Nebo... No, dobre, ja ti poviem tak, takže ja som jeden, chvála Bohu, už z mála tých zápasníkov, že v živote som bol dvakrát vypatý. To znamená, že dvakrát v zápase, takže ani na tréningu. Ja som na tréningu, kámo, som mal len raz v živote, som nežil za tréningu. Na celú kariéru som mal 2 štychy a to mi náhodou dali hlavičku. Takže nemal som ani po zápase, ani po tréningu, takže som strašne ťažký, ja nemám zlomený nos, ja nemám dobré uši, mám troška polámané, to je OK, ale nemám žiadne také, že nejaké fatálne zranenia a tie KOčka som mal, že strašne málo, že proste dvakrát, ale tak, že tik, že proste nebol som, že ležal som... Že bol v pohode, áno, a to bolo s Volkovou, ťažká váha, čo je vlastne UFC a druhý Cvajkrom zápas pred Vemolom, to je celé, takže som ani nedostal iný KO ani na tréningu takto, takže to aj nevím. Ale to je akože, no, to je sranda a potom človek musí si uvedomať to, že potom vzniknú tie nejaké zdravotné problémy, že potom, keď nevíš, kde máš auto, to je tak, že sadne si na záchod a vykaká sa, postaví sa, odíš, zabudne si vytreť riť. No, to sú väčšie problémy. To je taký problém. No, ale keď toto sa stane, že s autom, tak toto sa stane tiež, môže sa stať. Tak prostě říkám, že pak by asi neměl řídit úplně, no. Jako, když neví, kde má auto a pak aby se mu zavolal. To je také nebezpečné, vieš, a preto práve sú stále, že po zápase tie knockouty, tak vlastne pauzy, vieš. Máš 6 měsíců, že v UFC. 3 alebo 6, ja neviem. Nebo jak tak nemyslím, že 3, okay. Nie, 3 alebo 4, záleží jaký knockout, ale to není za nič, to je pre niečo, pre zdravie. No. To je normálna vec. Ještě Martin tady probíral teď zajímavý sportovní zápas, my jsme tady předtím probírali ty, co jsou mediálně známí a co ještě bylo mediálně známý, tak trochu v negativním tónu a to byla kauza Gábora a údajného prodaného zápasu v tvý organizaci, že jo, Fabrik MMA. No nie je to moja organizácia, akože ja som tam nejaký tvár. Ok, dobře, tak v organizaci, ve který si tváří. Probírali jste to nějak s Gáborem, měl si možnost se s ním o tom pobavit? Jasné, a teraz som povedal práve aj monitor, tam detektor lži. No a dostal som túto otázku. A tam sa na to stalo. Jasné, že či vedel som o tom, že sa predal alebo nie, tak samozrejme som povedal, že nie. Jasné, lebo to reálne, lebo keď logicky rozmýšľame človek, tak nemá to zmysel, lebo hovorí, že Gábor predal ten zápas a opýtam sa, že jak si predal ten zápas, takže v druhom kole vyhrám. A ja keď predám zápas Vemolom a opýta sa, že jak si predal, že stavil som sa na seba, že v druhom kole mu dám knockout. Je to jaký zmysel to má? Keď poviem, že v druhom kole on ma hodí na zem a uškrutí ma, tak poviem, že OK. A nie, že ja mu dám knockout v druhom kole. Vieš, takže to je také nelogické, ale samozrejme, kto niekto pozrie ten zápas, ten Gáborov, tak tam vidí, že tam niečo nesedí. To prvé kolo bolo, že naozaj že zle. Že nekopol, neudrel, on samozrejme hovoril ten argument, že on chcel užiť ten zápas, cítil, že není ten super silný, dlho nebol v klietke, no... To jsem se chtěl zeptat právě tebe, přesně na ten jeho argument, jestli to je běžný, že tohle to někdo dělá, jestli jsi to třeba někdy udělal ty, že si cítil slabšího soupeře a chtěl si to užít, tak si to oddaloval. Áno, to je běžný. To je reálne, tým, že naozaj, že necítil dávno už výhru a vlastne cíti, že není v ohrození,
to je sparingu, alebo niečo, není ohrozený, že chce si to užiť. Ten dáv ľudí, jak mu fandia, pískajú a on vie, že ho udre, tak ho zabije. A vie, že keď jeho udre, tak nič mu neurobí, lebo naozaj ten super bol taký, že čakal už, že kedy padne. Takže už to vycítil. A potom už to bolo na ňom, že naozaj, či je to pravda, alebo nie, ale ja myslím, že to je stavkovanie. A neviem, že nevyprávali o tom, že tam bolo, že aby sme boli obraze, že uniklo nejakých dokopy 5,000 eur. Že stávkovali, že nie, že 100 000, ale vyprávali o 5-6 tisíc eur. No, ono tam bylo jako podezřelé moc sázek na to, no, že... ale sázok podozřelé 5,000 eur. Jo, jakože to nebyly jako nějaký nebolo, že extrémní částky. 15,000 eur, alebo toto, vieš, že proste bolo, že takéto peniaze. Takže preto hovorím, že za tie peniaze by si to urobil, to je také, že aj hamba, aj prečo, na čo, vieš čo myslím. A to je jedno, lebo aj keď to urobil alebo neurobil, on je pred tých ľudí, už je zafixovaný, že to urobil. Takže on tu uzavrel tú svoju, myslím, že kariéru. No tak on dokonce, že jo, nějak podepsal s tou ruskou organizací ACA, tam to úplně nějak nevyšlo a teď je v RFA? Áno, asi, no áno. Tam bol moderátor a teraz tam išiel na zápasy. No a co ty říkáš na ten jeho podpis s ruskou organizací? Veď ten ruská organizácia, som sa aj pýtal, som sa vyjadril, ja som hovoril, že tam ide ako korisť, že vlastne ten ruská organizácia podpísal, že niekto tam sa asi vracia do nejaký Rus domáci a oni väčšinou, keď zoberú takého nejakého fightera z Európy, tak zoberú ho ako nejakého, že do počtu dostane nejaké peniaze a padne, tak sa aj stalo. A vlastne teraz podpísal do tej organizácie, on sám vie, že čo chce robiť, alebo toto veľmi ťažko sa s ním robí, ja som s ním veľakrát rozprával, ja ho poznám od 13 rokov, takže stále má tú svoju hlavu, ja ho akože mám rád, on je dobrý chalan, všetko, len proste, čo mu povíš, tu to ide a tu ide von, takže tomu človeku nevieš ani dohovoriť. Jo, že má svoju hlavu proste. Má svoju hlavu, aj keď chcel by pomôcť napríklad odo mňa, čo by som mu pomohol a na čo budeme vyprávať 100-krát to isté a neurobí to, tak ja nemám na to čas sa zaoberať s takým človekom, že proste na čo potrebuješ, na čo chceš odo mňa pomôcť, keď nevypočuješ ma. Tak choď, rob to svoje, keď to cítiš dobre, tak urob to tak a nechaj ma na pokoji. Takže to pošpinilo vlastne tá kauza i vaše vztahy nejaké ako kamarádský? Nebo? Nie, veď my máme akože také vzťahy, zavoláme, porozprávame sa takto, ale neviem mu dať, keď aj pýtam moju radu, tak ja mu poviem tú radu, ale nebere z toho nič. Tak čo mám ja s tým? Takže už ani ty nemáš tú motiváciu? No jasné, na začiatku bolo, že po každom zápase prehral, hovorím, dojde sem ku mne, porozprávam si, sadneme si, tak to budeš chodiť na tréningy, on že jasné, a nevidel som ho 2 roky. A potom ide zápas a hovorí, že ideš mi do rohu a čo tam mám robiť? Čo tam mám robiť do rohu? Nevidel som ťa 2 roky a mám ti ísť do rohu, veď neviem, že čo robíš, čo mám vykrikovať, kde chodíš trénovať, neviem o tebe nič. Vieš, takže takto, Gábor. Chápu. No. Hodně se řešil i Tadáš Růžička a vlastně ta jeho kauza. Jak by si reagoval ty, kdyby nějaký tvůj svěřenec se pobil takhle mimo klub, na ulici a no, veď to je tak u tam. nás vlastne tréningu, že vlastne to sa aj stalo veľakrát aj v našom gyme, tak idú na koberec tí chlapci, pokecáme s nimi, keď ešte sa raz takéto stane, tak ste vylúčení z gymu a vlastne keď chceš byť frajer, tak môžeš sa ukázať tam v ringu a seberovným súperom, nie že ideš von napitý a dobieš niekoho. Mali sme príklad, aj Karol Ryšavý bol presne takýto. A musel si niekoho vyloučiť? Že vlastne Karol bol na hrane, že 2-krát bol na koberci a už 3-krát vyšiel ven, potom sa uvedomil a vlastne zmenil sa mu život. Už sa stalo profesionálny športovec, lepší človek, otec, manžel, nie manžel bude len, ale lepší človek určite a je vďačný za to a proste to sú zbytočné starosti, problémy a na čo to je. Ja sa odsudzujem úplne. To ale... pak to házíš špatný světlo na ten sport, jasné, že to potrhuje ty stereotypy lidí, kteří vlastně o tom nic nevědí a myslí si, že jsou to prostě jenom vypatlaný lidi. Presne. Co by si poradil mladým zápasníkům, ne po sportovní stránce, ale po té mediální, protože podle mě všichni vidějí, že tady velký skok u nás, Carlos a ostatní bojovníci, co se týče známosti, a na Slovensku ty a ostatní bojovníci. Akože ohľadom toho mediálnej časti, že hlavne nech každý musí byť sám sebou. To znamená, že nemôže sa hrať na nič.
Že nemôžeš sa hrať, že on bude jak McGregor, on bude jak Attila, on bude jak Carlos a toto. Každý nech je sám sebou a to potom to ľudstvo vyhodnotí, či je to správne alebo nesprávne a vlastne na silu nemôžeš byť, že zaujímavý alebo vtipný alebo frajer alebo toto. Keď si frajer, tak musíš si stáť za to a vyhrávať tie zápasy. A proste stále ísť za s tým tvojim cieľom a mať svoj názor a proste ísť za tým, čo povieš. Vieš, to je to najdôležitejšie. Pro tebe je určitě důležitý ten biznis a mě by zajímalo, co máš všechno kolem, kromě toho samotného zápasení. U Karose je známý od vodky po všechny další věci. Ja mám váce, jak on. Máš toho víc? Od Carlosa, spolupráce a toto. No celkově spíš jako, jaký máš podnikání, jaký biznisy mimo zápasení? No ja mám vlastne tie partnerstva, mám alebo manažera, ktorý je moja pravá ruka vlastne, ktorý vie o mne všetko, vlastne on má môj Instagramový účet, proste máme úplný vlastne dôveru medzi sebou, že proste ja môžem mať vypatý telefon, tak viem, že on to tam všetko pridá a urobí tú našu robotu. Ale to sú väčšinou spolupráce, ty že něco propaguješ, myslím áno. Třeba, ja neviem, máš kavárnu, máš nejaký... Nie, máme projekt Chamcamp. To znamená, že teraz zajtra idem vlastne na 4. Chamcamp, to znamená, že oberá sa to vlastne 30 členov sú tam, 30 ľudí, účastníci a vlastne sú tam amatéri a začiatočníci. To znamená, že nemusia sa báť ľudí, že idú tam nie je žiadny profik. Takže sú tam, že ľudia, ktorí milujú trénovať, milujú mňa, majú rád bojové športy a chcú byť súčasťou mňa a mojom kempu. Takže vlastne ukážem tým ľuďom, že vlastne sú tam dvojfázové tréningy, ale také, že užijú si tie tréningy. Ľudia zaplatia tam, dostanú tam raňajky, obed, večera, darčeky hodnotí 600 €, boxerské rukavice, súpravy, proteínový program, pitný režim, všetko, nemusia tam nič brať. Vlastne každý deň je tam program, donesú hosti, môj mentálny couch, čo aj minulé bol Tomiky, Roman Volák, teraz bude Ilia, takže naozaj stále nejakí hosti a celotýždňový program. A vlastne najkrajšie na tom to, že dojde tam 30 ľudí, cudzí a piatok odídu, takže sú šťastní, objímajú sa a nájdú sa nové kamarátstva. A vlastne toto mám tak na pláne, že robiť 5-krát do roka. To je taký môj nový business plan. Když máš tolik příjmů z různých spoluprácí a tak, jak investuješ? Až tak, víš, to zase nevyprávajme, že zarábam nejaké 100 000 alebo takto, ale nepoviem, že plačem a takto, ale žijem jak normálny človek, že pre mňa je priorita to, že idem do obchodu a chcem kúpiť čunku, tak nepozriem, že to je 3,50 a druhý je 4,20, tak kúpim, ktorá sa mi lepšie páči a to je pre mňa bohatstvo. Ja nemám žiadne nejaké priority, že potrebujem kúpiť ostrov alebo jachty alebo takto. Moja priorita, že aby sme boli zdravá rodina, aby sme boli spolu, aby sme mohli dovoliť 2 dovolenky do roka, aby som nemusel pozerať, že proste čo jíme, aby som mohol tým deťom zaplatiť škôlku, aby sme mohli čo chceme a žiť jak normálni ľudia. Takže zainvestovanie je také pre mňa, že zase hovorím, že z toho športu sa veľmi ťažko sa niečo zainvestuje a z toho partnerstva hľadiska vlastne čo mám povedať, že mám 3000 bitcoinov. To by bylo skvělé. To bych ti přál. To by bolo. To bychom chtěli asi všichni. Tak to bys mohl jeden a to nemám. Už by si podle mě ani nezápasil. Často se tě ptají, co děláš před zápasem. Ty si to už několikrát říkal, tak to přesně... Čuráš, říkal. A čurám kakám. No, tak mě zajímá, co děláš, ale vlastně hned potom. Je to tak, že se s týmem sejdete, nebo máš naopak chvíli pro sebe? Nie, s týmem zojdeme, určite si stretkáme a ideme si sežrať niečo brutálne. No, presne, originál. No a takže hodnotíte vlastne ten zápas? Áno, tešíme sa navzájom, ale zase je tam aj jedna karta, druhá strana, keď niekto prehrá, takže vlastne aj vtedy zojdeme týmu a tam je hrobové ticho, rozmýšľame a chytáme hlavu, že kde sa udiala chyba, takže to je, karta má 2 strany a základ je to, že ten tím a tá rodina, blízky, kamaráti sú stále so mnou aj dobrom, aj zlom a to je najpodstatnejšie, že proste keď aj vyhráme sa spolu, aj keď prehráme sa spolu, lebo to je taký šport, že nie len vtedy, keď sa vyhrá, mulatuje sa ruky hore a keď sa prehrá, tak oni idú domov a nechajú ma tam samého. Takže to je na tom najkrajšie, že stále sme spolu a preto hovorím, že sám človek v živote nedosiahne nič.
To musí mať, potrebuje okolo seba dobrých, správnych ľudí a ten tím je takisto potrebný, aby dokázal ten človek, čo chcel. Takže stále hovorím, že spolu sme najsilnejší, to nie zbytočne hovorím, lebo naozaj človek je sám na to, aby urobil veľký úspech, to nemá šancu nikto. Za svoji kariéru si vystřídal několik organizací, která z těch klcí ti vyhovovala nejvíc? A je to pro tebe něco, co je vůbec důležitý pro ten zápas? Akože určite, že Octagon. Určite Octagon kvôli tomu, že cítim sa... Octagon tvarem? Nie, Octagon organizácia. Mohol byť Bellator, mohol byť KSV, mohol byť, neviem, kde som ani bol, M1 takto. Všade bolo akože super, ale Octagon to berem tak, že som súčasťou toho Octagonu, som súčasťou tým, že poznám Ondra Pala od samého začiatku, môžem povedať, že som súčasťou troška toho Octagonu tým, že každý Octagon sedí medzi nimi a cítim sa, jak keby som majiteľ, nejaký rentier, samozrejme, že nie som majiteľ, ale cítim, že dajú mi to pocítiť, že to ďakovanie, že naozaj, že sme si pomohli navzájom, že oni mi pomohli, ja som im pomohol a nezabudli sme si a vieme naozaj si porozprávať stále otvorene, vieme si pozerať si do očí a tá lojalita medzi nami je veľmi silná, takže to je pre mňa najpodstatnejšie a cítim sa tu komfortne v tejto organizácii aj voči tomu tímu, čo je celý, tie baby, čo robia, tie chalani, aj tie štáb, kameramani, všetkým mám veľmi dobré vzťahy a je to radosť, keď som tu na všetkých oktagonoch. A když to vezmeme jenom z toho sportovního výkonu, z hlediska toho ringu, jestli jako kruh, anebo tvarově. Ty si toto, já jsem okolo toho opísal, ale to je jedno. To by byla další otázka. Tak. To je to úplně jedno. Takže rozměry ani vlastně tvar, to je jedno. Tým, že je väčšie, to je lepšie. Tým väčšie, tým lepšie na ten môj pohyb, aby som vedel vlastne sa hýbať, pohybovať, lebo ja som taký lepšie kontra zápasník, to znamená, že z ústupu radšej boxujem, ja keby tlačím, takže ten priestor je tam lepší, keď je tam väčší, takže takto, ale to, že oktagon alebo kruh, to je úplne jedno pre mňa. A vnímáš ty pokyny trenéru při zápase? Jasne, že vnímam. Jasne, že vnímam a hlavne to jedného trénera, ktorý vykrikuje, čo mám robiť, lebo on ten tréner vidí tam lepšie, jak ja. To je, keď niekoho ja kaučujem, tak ja vidím lepšie, jak ten samotný zápasník, že čo má robiť. Takže ja to vnímam a ten dáv absolútne nevnímam, ale proste len ten hlas jediný. Ten jediný, takže ano. Třeba pokyny, co má od, dejme tomu, trenéra Carlose, jak to taky vlastně musíš vnímat. On mu něco radí, ale ty to vlastně taky slyšíš, takže si na to můžeš dát pozor. Presne, ale preto sú nejaké tie ťahy, jednotka, dvojka, 3, 4, aby vlastne nevedel, že nebudem hovoriť, že low kick, high kick, lebo keď povieš, že high kick vykrikuje oproti, tak viem, že čo bude kopať, veď nie som šibnutý, tak budem dávať pozor na tú nohu, nie? Takže, alebo sú nejaké tajné slogány, alebo takto, to sú normálne veci a tým pádom už môže vykrikovať a neviem to, alebo takto, to sú také románske ťahy, no, ale funkčné. O tobě vzniknul dokument Attila, který natáčel Petr Větrovský. Jak jste se seznámili? My jsme tady Petra už několik let zpátky měli a to ještě podle mě... To ani nebyl podle mě to už dokument. Možná bylo, protože titulek toho rozhovoru je, že Attila už věděl hned, že Karol se sejme, nebo něco takového. Takže to už možná to ještě nebylo veřejně, ale už se to točilo. No. Takže Peťom som sa stretol tak, že on robil to Nos legendou a on ma oslovil, či by som neurobil nejakú reklamu, že dojde Mike Tyson na Nos legendou a dostanem 2 VIP lístky, že môžem dôjsť. Jasné, že to je veľká česť pre mňa, idem tam, ešte aj Cháles mi zaplatí všetko, tak to hneď využijem. A že hlavne tak, že Mike Tyson, takže som tam vyšiel a zoznámili sme sa, ostali s nami takí kamoši a išiel mi natáčať nejakú medailónku na Tysona Furyho, myslím, nechcem teraz klamať. A natočil to a on hovorí, že ty kokso, že to je taká brutálna medailónka, že čo keby urobíme nejaký dokument spolu, lebo ty máš ten príbeh, že zaujímavý. A hovorím, že tak urobme. Tak takto originál, že sme sa dohodli, podali sme ruku a išli sme do toho. Takže to bol jeho prvý film, už sme teraz, už má Martin Škrutel, Očruteľa, má Gabriel, áno, potom to Kolera takže má za sebou, takže ja som ten prvý, to je veľká česť pre mňa, ja si myslím, že veľmi dobre to urobil a som za to veľmi vďačný jemu, že vlastne urobil mi takýto celoživotný dokument, aspoň niečo tu zanechám, takže to je to pre mňa veľká česť. Můžeme kouknout na dotazy od diváků a než se podíváme, tak ti nabídneme
Tady vodu, jestli si dáš Ďakujem. Pellegrino. To je vaša spolupráca? Ne. Anebo brýle, jestli chceš. Daj brýle. Brýle, prečo mi núkaš? Môžeš si vybrať. Prečo si núkaš brýle? Aby nehovorili ľudia, že som provokátor, tak si to dám. A viete, jak si dám takto a ešte v tomto nalejem takto vodičku. Áno, takto. Ale musím si dať dole brýle, lebo nevidím, že koľko som si nalial. Ďakujem, krásne. To je téma, který se samozřejmě teďka hodně řeší u vás na Slovensku. Já jsem slyšel už od několika zápasníků, že před zápasem určitou dobu drží sexuální půst. Mhm. Máš to tak taky? Samozrejme, že som dostal hejty, že si ma sklamal, že dúfam, že Carlos ťa dobije, že ty zapredanie. To je strašne zlé, že u nás tá demokracia vôbec nefunguje, lebo keď povieš svoj názor, tak tí ľudia, tá druhá strana ťa zežere. Zeptejte se ho, proč se rozhodl podpořit Pellegriniho v prezidentských volbách. Je to kvůli jeho známému mafiánovi Bodorovi, který je propojený se stranou Smer?